Ahojte, vás zdravím z výstavy Caravan Bike Travel, ktorá prebieha momentálne v Agrokomplexe v Nitre, kde si môžete pozrieť naše 3 boxy. Prvým je tento van box aj s postelou. Môžete si to prísť ochytať, pozrieť detailne, aké to spracovanie, ako to reálne vyzerá. Dohodnúť si možno aj práve váš box na vaše výlety. A druhým boxom tu máme našu novinku a to je tento modulový box, ktorý si viete úplne poskladať podľa vašich predstav a viete si tam dať aj posteľ, nemusíte, môžete to využívať napríklad iba na súkromné účely, ani nemusíte s tým cestovať. No a tretí box, ako vám môžete si ešte všimnúť, hore na streche, aj tuto na tejto streche, sme mali strešné stany od našich Pilgrims, kde vlastne na tejto výstave s nimi spolupracujeme. Je tu značka strešných stanov, ktorá má najpredávanejšie stany na Slovensku. No a ako som povedala, tak spomínaný tretí box je tento SUV box, čiže ak máte SUVčko, tak tento box vám tam bude sedieť. Takže príďte sa pozrieť teda na nás, nachádzame sa tu do nedele, čakáme vás a tešíme sa na vás. Čaute.